Ahojte, vitajte pri našom novom videu. Dnes si ukážeme prvú cestu našim jednoducho prerobeným minivanom, ktorá smerovala do Slovinska. Link na prerábku minivanu nájdete v popise tohto videa. Na našu cestu sme sa vydali 8. októbra 2023. Prvú noc sme strávili v Rakúsku. Odtiaľ sme sa vybrali na jazero Grünersee, ktoré sa nachádza v Štajersku. Je rajom pre potápačov, keďže na jar zaplaví okolité lesy svojou nádhernou zelenou vodou, ale v lete sa prakticky prechádzate po jeho dne a nájdete tu len malé jazero, čo bolo aj v našom prípade. Na tomto výlete sme sa rozhodli ísť mimo diaľnic, aby sme si pozreli krásne scenérie krajín, ktorými sme prechádzali. Z Grünersee sme pokračovali smerom k Slovínsku. Po ceste lesom sme ešte zastavili a spravili si večeru. Dnešnú noc sme strávili ešte v Rakúsku a cez Park for Night sme si našli miesto na prespatie v Hutenbergu. Po 2 dňoch sme konečne dorazili do Slovinska. Naše prvé kroky viedli k jazeru Bled. Parkovať sa dá priamo pri jazere a prvá hodina je zadarmo. Bled patrí k najnavštevovanejším miestam v Slovinsku. Nachádzajú sa tu mnohé stánky s občerstvením, hotely a stánky so suvenírmi. Môžete si tu takisto prenajať aj plavbu loďou, ktorou sa dostanete aj na známy ostrovček v strede jazera, kde sa nachádza kostol Panny Márie, ktorom si môžete zazvoniť na zvon a to vám prinesie šťastie. Nad jazerom sa týči Bledský hrad, ku ktorému vedie pekná lesná cesta a potom 284 schodov. A hlavne si nezabudnite dať tradičnú bledskú kremšnitu. V Slovínsku je kempovanie na divoko zakázané a preto sme išli do kempu River Camping Bled, ktorý sa nachádza blízko Bledského jazera. Bola to naša prvá návšteva kempu v živote, takže ju nemáme s čím porovnať, ale kemp bol veľmi pekný. Boli tu sprchy, záchody, rieka, bazén, malé potraviny, ktoré boli zatvorené, pretože sme kemp trafili akurát v posledný deň sezóny. Samozrejme sa tu dal vyliať chemický záchod a doplniť si čistú vodu. Tento kemp stal mimo hlavnej sezóny 39 eur na noc. Areály kempu nájdete aj u dole rieky Soča s hojdačkami na stromoch.
Na ďalší deň sme sa vybrali pozrieť si Bledské jazero z hora a rozhodli sme sa ísť na vyhliadku, ktorá sa volá Malá Osolnica. Táto vyhliadka sa nachádza na kopci vo výške 685 metrov a vedie k nej náučný chodník skrz les. Cesta na vyhliadku trvala okolo 30 minút a bola stredne náročná. V Slovinsku majú hlavne obchody Lidl, Spar a Mercator. Čo sa týka cien potravín, tak tie boli jemne vyššie ako u nás. Samozrejme aj tu sme si kúpili bledskú kremšnitu. Na druhý deň sme sa zobudili v Bohynskej Bystrici a parkovanie na noc tu stálo 2 €. Parkovisko bolo úplne plné, ale už väčšina karavanov odišla. Naša cesta pokračuje k najväčšiemu jazeru Slovinska a tým je jazero Bohyň. Dávna legenda hovorí, že ak v Triglavských horách stretnete bieleho kozorožca so zlatými rohami, nájdete cestu k pokladu. My sme našli iba tohto a tak sa žiadny poklad nekonal. Z jazera Bohyň sme sa posunuli ďalej a išli sme si pozrieť vodopády Savica, ku ktorým viedla menšia túra. Vstupné na tieto vodopády boli 3 € na osobu. Vodopád Savica je jedným z najväčších slovinských vodopádov, meria až 78 metrov a voda padá v tvare písmena A do 2 samostatných vodopádov. Bezprostredný prístup k vodopádu nie je možný. Je to hlavne kvôli bezpečnosti a najvyššej ochrane prírody v Národnom parku Triglav. Vodopád Peričník. Jeden z najkrajších slovinských vodopádov sa skladá z 2 ramien. Nižšie padá z výšky 16 metrov, zatiaľ čo vyšší klesá k zemi z neuveriteľných 52 metrov. Zaujímavosťou tohto vodopádu je, že poza neho vedie chodník. A inak, vstupné sa tu neplatilo a túra trvala asi 15 minút. Ďalšiu noc sme strávili v športovom hoteli pre olympionikov, ktorý sa volá Dom Planica a nachádza sa v Rateče. Státie pre osobné autá na 24 hodín tu stálo 3,50. Nachádzame sa v oblasti Krajinská Gora, ktorá sa nachádza už vo vyššej nadmorskej výške, takže nám tu bolo trošku chladno. Preto bolo super, že sme mohli využiť sprchu priamo v hoteli v ich fitness centre. Poplatok bol 2 € na osobu. Ďalšie jazero, na ktoré sme sa boli pozrieť, je jazero Jasná. Bolo to najmenšie jazero z tých, ktoré sme navštívili, ale za to malo najkrajšiu priezračnú vodu. Dali sme si tu obed a ďalej sme pokračovali do Triglavského národného parku. Triglav je jediný národný park, ktorý sa nachádza na území Slovinska. V Triglave sme sa vybrali na túru, ktorú začíname v horskom priesmiku Vršič. Má 1611 metrov nad morom a odtiaľ pokračujeme smerom na Slemenovú špicu, ktorá sa nachádza v nadmorskej výške 1911 metrov nad morom. Túra trvala 4 hodiny a bola pre nás celkom náročná. Mínusom je, že cesta naspäť vedie po tej istej trase. Odmenou za tento náročný výšľap vám budú krásne výhľady na Julské Alpy a stádo voľne pasúcich sa ovečiek.
A keďže nám už v Slovinsku v strede októbra bolo trošku zima, tak sme sa namiesto jaskýň a mora rozhodli pre zmenu. A to pre pizzu a more v Taliansku. Prvú noc sme zakotvili v Sistiane v Porto Piccolo. Che confusione sarà perché ti amo, è un'emozione che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino, se ci sto bene sarà perché ti amo. Parkovanie mimo sezóny bolo bezplatné a na parkovisku bolo viacej kemperov. V noci sme mali príjemných 18 stupňov a cez deň bolo okolo 25, tak sme nahodili plavky a išli sme sa kúpať. Už nadišiel čas pomaly sa presunúť domov, tak sme sa vybrali smerom na sever a ešte sme sa ubytovali v kempe vo Viale Trieste u Giovanniho, kde stála jedna noc 10 €. Kempovali sme pri jazere, ale bohužiaľ počasie sa pokazilo už aj v Taliansku, takže sme ho nevyužili. Je tam aj bar grill, kde sa môžete v pohode najesť a napiť piva. Giovanni tam má veľmi milého psa, ktorý sa volá Homer. Ešte sme si tu vyliali chemický záchod a osprchovali sme sa a pomaly sme vyrazili cez Slovinsko smerom domov, kde sme sa ešte zastavili pri jazere Bled a dali sme si po kremšnite, ktorú sme si aj kúpili domov. Poslednú noc sme strávili v Rakúsku pri tomto jazere. Nachádzali sa tu 4 miesta, ktoré si trebalo vopred rezervovať, ale mimo sezóny to nebolo potrebné. A takto vyzerala naša cesta do Slovinska. V ďalšom videu sa môžete tešiť, ako navštívime Hallstatt a Šumavu. Nezabudni si dať odber a nastaviť zvonček, aby ti neuniklo žiadne naše nové video. Ďakujeme!